čas pokoja, mieru, lásky a tajomstiev. Z 365 lupienkov je len jeden čarovný, plný zázrakov a kúziel. Keď sa hviezdy inak trblietajú, aj smiech inak znie, skoro ako rolničiek zvonenie. Na stole z neho obrus a svietnik ovenčený s e imela pery tichú modlitbu, vianočnú obládku zaplavuje zlatistý med. Očami blúdim po stene, možno práve tam niekde zlaté prasiatko je. Jablčka, oriešky a drobný Ježiško uložený na slame v jasličkách. V tento krásny deň aj ja verím na zázraky. Posledný lupienok mi zostal v dlani a na ňom Kratučký pozdrav pre vás všetkých napísaný. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle.